Čau, ja som Tobias a vítam ťa pri mojom dnešnom videjku. Dneska ti ukážem, ako si za pomocou tomát môžeš zarobiť nemalé peniaze. A taktiež, pokiaľ sa ti toto video bude páčiť, tak nezabudni dať odber, like a my môžeme ísť na video. OK, takže jediná vec, čo budete potrebovať na túto metódu, tak sú vlastne tomato seedy, ktoré sú v chope a väčšinou sú tam po jednom, dvoch, troch. Napríklad ja mám teraz po dvoch, ale vy kľudne môžete mať aj jedno, aj dve semienka. Takže odporúčam vám vždycky, keď budete v hre, tak každých 5 minút si kúpte tie tomáta. A teraz, keď ich budete mať už celkom dosť, ja vám ukážem, koľko ich mám ja. No, ja ich mám 283. No a 283 to je už pekné čísielko, takže pokiaľ budete mať takých 150, nie 150, ale 50 až 100 seedov, tak si ich určite zasadte niekde vedľa seba, aby ste potom mohli len prejsť a vlastne zbierať tomáta. A ešte vám vlastne poviem, že jedno také ešte využitie na tej tomáta je také, že vlastne keď ešte niekedy do hry teda vrátia Summer Harvest, tak tomáta sú práve asi najlepšia rastlina, ktorá sa dá takto farmiť, pretože rastú na sebe a pomerne aj celkom rýchlo. Takže pokiaľ niekedy vrátia Summer Harvest, tak určite toto využijete. No ale aby ste z týchto tomát dostali ešte viacej, tak musia byť minimálne nejaké šoknuté, pokiaľ sa vám podarí nejaké aj disco, aj napríklad, tu máme Aurora, Clay, Winstrup a najlepšie tieto takéto vlastne mutácie, ktoré sa proste ľahko získavajú, tak sa práve získavajú najlepšie, keď sú eventy, keď sú updaty. Vždycky v sobotu o 16. tak práve vtedy môžete získať, proste si to tu len necháte a vždycky vtedy býva teda nejaká tá, napríklad teraz bola tá sand búrka a ja tu mám nejaké teda pokiaľ vám sa teda chytia z tej pieskovej búrky nejaké tie tomáta, tak to bude dobre. Alebo potom ešte keď bude nejaké tornádo, môžete dostať twist, neviem, alebo proste môžete dostať vet, niekedy proste môžete dostať aurora, niekedy proste disco. No a teraz si proste k tomu len prídeme a budeme držať Ečko, kým nám to nepozbierá kým to vlastne celé nezoberieme do nášho inventoru. OK, teraz keď už máme plný backpack, tak pôjdeme do selu a dáme predať celý náš inventár. Zarobíme z toho 769 000. Čo si myslím, že keď toto urobíte 2-3 krát, možno 4, tak z toho môžete získať celkom dosť peňazí. Takže určite táto metóda pre začiatočníkov je úplne perfektná a pokiaľ nemáš dosť peňazí na tomáta, tak sa určite pozri na video, ktoré som vydal, ako sa vlastne z nuly môžeš dostať na 100 000. OK, toto by bolo k takej menšej taktike všetko. Ja by som teda toto video ukončil, takže ľudia nezabudnite dať odber, like a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čau, čau.